Na zdravie Black Up Studio, zase som s tým a vítam vás u nového dielu zo série The House of Demon v Minecrafte. Konkrétne epizóda číslo 5. Ospravedlňujem sa, že to dlho trvalo, ale boli menšie problémy v týme, taktiež som zostal chorý a jednoducho diali sa komplikácie. Taktiež tento diel som točil celý sám. Nikto mi s ním nepomáhal a preto kredit z tohto videa ide mňa. Tak či tak, to neznamená, že toto video není dobré, pretože za mňa som to zahral celkom dobre. Konkrétne som si pomohol môjim druhým starým Minecraft účtom ešte z čias, keď som len tento kanál založil. No nič, nezabudnite dať like, odber a zvonček, pretože predošlé diely, lebo minulý diel už trošku zahliadnutiami padal. No a ty si užij ďalší diel The House of Demon. Dobre, čo? Nie, hej, otvor. Jau, moja ruka. Čic. Čo teraz? No ty vole, čo to tu je? Ty vole, kde som sa to dostal? Dobre, mysli. Jak sa vrátim hore? Toto sú nejaké lokre. Bože, tá anilka, to tu normálne rozbílaš podlahu. Ups, no nič. Dobre. Budem sa tvariť, som nič nevidel. Tu je počítač. Ale ten zaheslovaný sakra. Ty vole. Čo je to za dvere, sakra? Je tam niečo? Ty vole. Dobre, hlavne nenapadne. Moment. Tu sú všade kamery. Tam je kamera. Tam. Sakra. Dobre. Myslím si, že tak či tak už je neskoro, lebo je dávno o mne vedené tu. Haló? Je tu niekto? Ne, asi nikto. Moment, preto tu preskúmame to. Čo tu je? Tu sú nejaké vending machines. Nejaké snacky a pitie. Tu je nejaký posed. Moment. To vyzerá aj nejaká laborka, ale toto tu. Tu sú alarmy. Aj tam je kamera. Dobre. Aha, tam je WC. Dobre. Moment. Nikto tam není. Dobre, to sú nejaké dvere. Zamknuté, dobre. Páčidlo nemám, sakra, to by sa hodilo. To sú počítače, no, tie sú vypnuté. Nechcem sa ničoho chytať zbytočne. Alebo no, pokiaľ to tu niekomu patrí. Čo pochybujem, keď je to pod tým blbým barákom. No nič. Čo je toto ďalej? To je kuchyňa. Hej. Tu sú zabarikádované dvere. No, na to... Sakra, na to tiež treba páčidlo. Toto musí niekde byť. Musí to niekde byť. Tu je kuchynka, dobre. Tu je voda všade. To sa nejak bude hodiť. Sakra. No, tak dobre. Toto som zmenil svoj názor. Tá voda vyzerá... No, nepitne. Tu je notebook. Vypnutý. Moment, niečo beží na ňom. Moment.
Dobre, ne... Sakra, to nič. Dobre, jeden priečinok, nič, druhý priečinok, ten... Nič... Sakra. Tak. Tak ukáž... Aspoň meno používateľa. User? Kto sakra používa user na... No dobre, to je jedno. V tom notebooku nič není. Sakra. Ty vole... Dobre, mysli. Hlavne nepanikár. Dobre. Dobre, mal by som tu ísť prehľadať celé. Nič. Dobre, chladnička prázdna, jak inak, mikrovlnka prázdna. Tu nič. Au. Čo to? Kľúč od skladu. Nebudú... Hej, nesú to tie dvere náhodou tam. Moment, tak tam sa pôjdeme pozrieť. Tu nič asi takého iného. Nože to ne... No neviem, radšej nie. Čiže ak tu niekoho stretnem a budem už za psychopata na ňoho. WC, ukáž. Ty vole. To nič není asi. Dobre, to je nejaká ventka. Okay. To sú umývadlá, ale... Voda do nich netečie. Sakra. Ani v tomto není voda. Zrkadlá sú úplne špinavé. No a tie uteraky, to sa ani chytať nejdem. A smeťák. Dobre. Nejdem sa nechať rozptýlovať, sakra. V kabínkach... Ty vole. Fuj. Dobre, teba zavriem. Fuj. Bože, prečo ja? Tu nič. A tu nič. Sakra, tu fakt nič není. Ja som tu v pasci. Dobre, to nie. Tam pôjdem potom. Čo je toto? To je sklad. Ďalší. Čakaj. Oh. On je odomknutý. Ale tu tma. Moment. Dobre. Prečkám to asi najprv tu. Pocit. Čo tu je? Nič. Či by tam vzadu niečo bolo? Moment, ale... Fuj, tu už je zas tma. OK. Sakra. Moment. Dobre. Sakra, nemám veľa času, kam sa schovám. Dobre, idem sem. Sakra. Nesedí ten kľúč aj tu? Jasne, že sedí. Locker, dobre. Sakra, už druhýkrát sa tu takto schovám. Dobre, už asi môžem ísť von. Odišiel. Sakra. Dobre, objavil som sklad. Paráda. Dobre, zažne, lebo je tu tma. V lokri nič nebolo. Tu je stôl.
To nie sú žiadne vhodné veci. Tam bola nejaká krabica na vrchu, ktorá ma blokovala. Sakra. Moment, tu sú šuflíky. Prázdny. Krompáč. OK. Neviem, k čomu sa bude hodiť, ale asi keď tu je, tak ho k niečomu využijeme. Neviem, asi sa začnem prekopávať, si vykopem druhý tunel von. Dobre, to je nereálne s mojou kondičkou a mojou rukou, ale... no, treba si uľahčiť si situáciu humorom. Moment, není tu nikto? Dobre. Mohol by som zhasnúť. Tak, dobre, čo som ešte také nepreskúmal? Ten sklad. Nikto tu není, dobre. Nikde není tu, dobre. Prosím, že aj tu není už. Dobre. Dá sa tu zamknúť? Dobre, on vylomil zámok, dobre. Tak, vieme, že ďalšiu vec máme vylúčenú. Ty vole, tu sú nejaké dosky, tu je... Dobre, tu sú krabice, tak ja neviem, asi začnem všetko prehľadávať, ale... To je pomaly nereálne, však je tu toľko krabíc, že ja sa z toho zblázním pomaly. To čo je? Ježiš, fuj, tu je nejaké prádlo, dobre, tak v tom sa fakt hrabať nejdem. Nechutné a smrdí to. Moment, ešte tu som to neprehľadal poriadne. No spomeň čerta, páčidlo, perfektne. Paráda, máme páčidlo. To je dobrá vec. Dobrá organizácia. Dobre, tu nejaká cesta. Čo je to? To je papier. Tma je cesta. What the fuck? OK. Tak... asi nič iné tu není a... Sakra, čo je toto? Tma je cesta. Za mňa nie, ale... V tme nevidím, ale dobre. No, tak, to sme preskúmali. Moment. No, hore tam nič nebolo, sakra. Dobre. Moment. Tu dole som ešte nebol. Nejaké schodisko. Tu nejaká ofiska. Niečo to smrdí trochu. No. Dobre. Úprimne by som si už mal zvyknúť na to, ale... Uj. Nie. Prosím, už zase nie. Dobre. Tak. Storyboardče. No tu mám niečo zapnuté. Čo to je? Moment. Tu sú nejaké kamerové záznamy. Dobre, to ma nezaujíma. Experiment Démon. Tyhle sakra, že ja tu nemám vlastne tú kameru, ono... Dobre. Budem sa musieť obísť aj bez nej, sakra. Ty vole. Nie. Dobre, rýchlo do okru. To musí vedieť, že som sa sem... To musí vedieť, že som sem prišiel.
Tak on sa môže portiť? Sakra, ja musím stať to zdrhnúť. Dobre. Dobre, tak toto už sa mi fakt nepáči. Dobre, to má cesta. To musí byť nejaká indícia. To není len, takže je to reálne napísané len tak na papieri. Kravopisom. Dobre, ale je to tam napísané. Proste. Sakra. Dobre. Tak, sústreď sa. Moment. Kde sa tu dá zhasnúť svetlo? Alebo kde bola tma? Moment. V sklade bola tma. Ukáž. Hej, moment. Sa tu zavriem. Keď zhasne svetlo. Tu nič není asi. Moment, ja si rozsvietím trochu. Tu nič. Za krabicami, že by to ani za sebe nedvihnem sám. Vôbec. Neexistuje. No, tak asi v oblečení, že by. Sakra. Tak opatrne s torčkou. Alebo tak. Prčíc, nič tam není, sakra. Daj sem torčku. Dobre. Kde bola tma? Na toaletách. Presne. Moment, toalety. Yes, nikto tu není, dobre. Zamknem. Moment. Yes, presne. Oh. No jasne. Tma je cesta. Keď je tma, uvidím na cestu. Už tomu chápem. Dobre, tak. Idem sa tam skúsiť dostať. Dobre. Tak, a hop. Dobre. Teraz... Moment. Na to by som mohol využiť ten pickaxe. Moment. To je taký ťažký kus náradia. Nie. Tak nič, dobre. Tak, páčidlo nefunguje. Tak ukáž. To je teda oný, no, pickaxe, to je páčidlo. No tak. Ty vole, dobre. Urval som ho. Takrát tam nevylezem len tak. Potrebujem rebrík, dobre. Rebrík. Mysli. Dobre. Tak to nenápadne. Niekde potrebujem rebrík nájsť. Moment. Na začiatku bol rebrík, Dobre, niekde tu není, dobre. Yes. Dobre, tak chytím páčidlo a vypačím to. Dobre, a ešte druhý kus. Presne tak. Dobre, je to ťažké, ale... Lepšie to zobrať ako nič. Dobre. Opatreň po schodoch. Dobre. Tak. Sem. Dobre. Sem rebrík a sem rebrík. Paráda. Dobre.
Indíciu už nepotrebujem, takže kam to zahodím? Môžem to asi zahodiť sem do smeťáku, tak. A ešte asi čo také nepotrebujeme už. Kľúč od skladu. Ja neviem, asi kľúč od skladu nepotrebujem. A to asi všetko, čo nepotrebujem. Dobre, tak, môžeme ísť. Ne. Dobre, prosím. Dobre. Dobre, rýchlo. Dobre, tu vedie cesta. Dobre, tu je cesta. Uj, tu je zima. No, tak tu je ventilácia, dobre. Dobre. Čo to je? Moment. Nevrav, že... Dobre. Nevrav, že... Ja som hore.